Ahoj, ahoj, ja som Simony a dneska vám ukážem tento dobrý server. Prepačte za lety, používam Bandicam a vidíte, ja som VIP Plus. A dneska si ukážem tento veľmi dobrý server, som Super Crafting, tu máte verziu, to bola, takže môžete prečítať tiež ešte o tom. Takže ukážem si Armtory. Tiež potřebuji tiež přopísek a tak dále, ale toto tu si môžete nájsť lapislasový úhlie a tak dále a dokonca aj diamanty. A keby ste nevedeli, že kedy sú plňujú, tak si môžete prečítať. Môžete si odkniať za 1 hodinu. Dá sa 1 hodinu, ste vedeli s problémom. Ja vám to ukážem. To máme výkaž, nakoniec aj spam. Viete, sú tu dve adminovia, sú hrozní adminovia a ja by som mal byť adminoviť také redstone, uhlí a tak dále. Dokonca aj zlato, ale je to ťažko nájsť a vidíte, že ja som plus a ukážem vám, ako to aj zakúpiť. Takže sa nebudem niekedy zapnú, ale že sa môžu prodať diamanty na kurze vlastne 4000 monej, to je že příkaz monej a tu ako vypíše, no ja mám 1 milión a tu sú to isté iron, zlato a toľko isto. Prosím vás, keby ste mali nejakú otázku, tak mi napíšte do chatu a potom si môžeme aj spolu ponatáčať, tak my si tu budeme ukázať spam, to je Volator a toto je spam, ak sa tu veľmi lakuje. Takže si nechoďte, ale tu mám svoje nové veci, 1.5 a 1.5. 1.5.1 zabuka. Dokonca vám aj dajú armor. Lesný, ja nemám diamanty. Vidíte tu, aké je IBAN, doktor. A tu akže nenecháme skúsiť. No, ešte sa mi tu páči. Ste získaš teda 10. Potom super, ale tam sú Hunger Game. Kliknite. Dáte SG volte, keď chcete, alebo dáte SG ale keď chcete odísť. Neviem, prečo horím. To asi zazpem, ale teraz sa vráťme k tomuto. Čiže ty nastavíš ten signál. No, toho objeden spôsob. Takže si dáme spam a mimochodom to máme. Tak, když nakladneš příkazy, informačný portál, tak to som vám chcel povídať. Aha, taká toto je obecný přehled valku, nefunguje, takže dajte kvartie a to ako máte. A když dáte 5, tak se máte na svojom minulom pozícii. Ako vidíte, blbosti. A ostatní portály nefungujú, takže tak si dáme VIP, píšem VIP. No a tu ak sa môžete vybrať VIP účet alebo VIP plus účet, to mám ja. Tu máte výhody, poprvé napojte sa na server, když je plný to škôl.
новый свой геймплей. Значит, чуть менее мил. Ага. Зачем как пуф? Вот chceš doplniť týru, tak dáte feed píšu nositel otevuje vlastne grafičky nové meno a potom, že napríklad nové verano to je zväčšo, ak to dáte znova, tak je stasíno. Tak a takto si môžete nasledovať veci, napríklad ja si dám vidíte, mám tam meso, ale ne, niekedy už dám kreatív, dám si bedrock, vidíte všetko na hlave. No toto neviem, ak sa z toho spaviť, ale ja si dávam tam niekedy toto. Moci, čo to môžete dať pre na vás. Tak, teraz to makneme. Tak. Takže za jednu hodinu, jedenkrát za 3 hodiny máte kit VIP, to je, že, počkajte, 0 kit VIP. Ja to nemôžem použiť, ale dávam to takže dávam to toto, dávam to imeč, potom sekel, krumpáč, full diagnenie a ešte aj dosta stejkov. Takže toto je game mode, to je crafting game, využívam škrt a škrt. Vidíte? Ja som vyčúkol. Teraz o 15 minút si dáte tail, ale to sa nakoniec môžeme mať 4 parce, to je pár, potom vám to ukážem. Myslíte, že sa nakuje, a potom toto neviem, ak sa vám vyvíja, tam tabu, kde sú moje model, tak, môže sme ich virtuálny grafik, si to isté. Takže tam máte grafik, si môžete počítať. Do 24 hodín sa vám tu páči. Tak. Tak, ja si idem dva pár sérií. Tak. Tu ak máte příkazy na lákací informácie, tabujú příkazy na parce. Zakoupený parce, bežte na voľnú parce, to je to